Ahojte obchodníci, v popise videa nájdete rozdelenie časov podľa tém v tomto videu, podľa toho nájdete rýchlejšie tú tému, ktorá vás zaujíma. V dnešnom videu si ukážeme zadávanie obchodov na platforme, prejdeme si, ako ich dokážete upraviť a zavrieť, či už celý obchod alebo časť z neho. V platforme RF Trader môžeme obchod otvoriť viacerými spôsobmi. Jedna z nich sú tlačidla hore nad grafom Buy alebo Sell, v hornej lište tlačidla Sell Market alebo Buy Market a potom posledná možnosť priamo cez graf. Ak chceme otvoriť obchod na nejakej úrovni, nastavíme kurzor myši na želanú úroveň a klikneme pravým tlačidlom myši. Následne sa zobrazí tabuľka, kde mám možnosti otvorenia obchodu v závislosti od toho, na akej cenovej úrovni chcete obchod otvoriť. V každej z týchto možností je ďalší postup rovnaký. Ak nemáte zapnutý one-click trading v nastaveniach, zobrazí sa vám Risk Management kalkulačka, kde zadávate detaily obchodu a s nimi tam vidíte aj presný poplatok za transakciu, koľko marginu vám to zaberie, koľko má hodnotu 1 pip v závislosti od veľkosti objemu obchodu. Na vrchu Risk Management kalkulačky vidíte aktuálny spread, ďalej nastavujete typ obchodu, či chcete otvoriť obchod hneď, alebo chcete nastaviť čakajúci príkaz. Ak chcete otvoriť obchod hneď, nastavíte si objem obchodu a risk a kliknete tlačidlo na spodku kalkulačky. Systém hneď zobrazí detaily obchodu na grafe prostredníctvom čiar a taktiež vo vašich pozíciách v dashboarde, kde uvidíte presné detaily. Ak sa počas obchodu rozhodnete, že obchod chcete upraviť, sú na to dve možnosti. Prvou z nich je, že v sekcii pozície upravíte daný obchod cez ikonku ceruzky, ktorú keď kliknete, vyskočí vám takáto tabuľka, kde svoj obchod môžete upraviť. Ak váš obchod beží v profite a chcete posunúť svoj risk na break-even, slúži na to toto tlačidlo, ktoré vám automaticky posunie stop loss na break-even plus 1 pip. Druhou možnosťou, ako upraviť obchod, je priamo na grafe. Ak chcete upraviť stop loss alebo take profit, jednoducho potiahnete za čiaru na grafe, hore alebo dole. Ak potom čiaru pustíte, systém aktualizuje váš obchod a potvrdí vám to správou. Ak chcete obchod ešte upraviť, môžete kliknúť na tlačidlo obchodu, ktoré sa nachádza na grafe a opäť vám vyhodí túto tabuľku, kde ak ste svoje zmeny vykonali, zakliknete tlačidlo Modify a systém uloží zmeny v obchode. V prípade, že chcete otvoriť čakajúci príkaz, otvoríte ho cez tlačidlá Buy alebo Sell, ktoré vám zobrazia Risk Management kalkulačku a v hornej časti kalkulačky nájdete limit alebo stop, kde si môžete svoje čakajúce príkazy nastaviť, vrátane doby platnosti čakajúceho príkazu. Ako náhle potvrdíte otvorenie obchodu, hneď sa vám opäť zobrazia čiary na grafe a taktiež v sekcii Pending Orders uvidíte svoj čakajúci obchod. Ak chcete akýkoľvek obchod zatvoriť, či už to je prebiehajúci alebo čakajúci, môžete tak spraviť v dashboarde kliknutím na tlačidlo X alebo na možnosť To Close, kde máte na výber z viacero možností. Po kliknutí na tlačidlo To Close vám systém hneď zavrie vami želané obchody. Avšak ak kliknete na tlačidlo X, môžete uzavrieť iba časť obchodu, ak chcete napríklad obchod nechať bežať, ale uzavrieť časť profitu. Robí sa to tak, že kliknete na tlačidlo X, zobrazí sa vám takáto tabuľka, kde jednoducho môžete zavrieť tú časť obchodu, koľko vám vyhovuje. Uvedieme si príklad. Chcem uzavrieť polovicu obchodu, teda zmenším lot o polovicu a kliknem na tlačidlo Close. V prehľade mojich pozícií hneď uvidím, že polovica objemu môjho obchodu stále beží a v histórii obchodov si môžem pozrieť polovicu, ktorá bola uzatvorená. V našej platforme si môžete zapnúť aj trailing stop. Ide o pohyblivý stop loss, ktorý sa automaticky posúva v smere, ktorý je pre vás výhodný, aby priebežne zamykal zisk alebo zmenšoval stratu, keď sa trh hýbe správnym smerom. Nastavíte si vzdialenosť od aktuálnej ceny, napríklad 5 pipov, a platforma potom sleduje cenu a posúva stop loss tak, aby zostával približne v tejto vzdialenosti. Ak sa cena otočí proti vám a vráti sa o nastavenú vzdialenosť, pozícia sa uzavrie. Dôležité je, že trailing stop sa posúva len jedným smerom. Pri predaji sa bude posúvať iba nadol, čiže keď trh klesá, stop ide za ním, no keď trh začne rásť, stop sa už nevracia späť. Pri nákupe sa naopak posúva iba nahor, čiže keď trh rastie, stop sa posúva vyššie, ale keď trh začne klesať, stop sa už neposúva späť,
a pri poklese o nastavenú vzdialenosť pozíciu uzavrie. Zapnete ho tak, že otvoríte pozíciu a kliknete Upraviť obchod, zobrazí sa vám tabuľka, kde na jej spodku je Trailing Stop možnosť. Takisto ho potom viete neskôr upraviť manuálne alebo ťahaním jeho čiary na grafe. V prípade akýchkoľvek otázok nás neváhajte kontaktovať prostredníctvom nášho zákazníckeho supportu, kde vám radi pomôžeme.